Dnes sa porozprávam o tom, ako sa má dieťa správať na chodníku a na ceste. Viete mi povedať, kto je to chodec? Samko? Človek, ktorý ide na skateboarde. Výborne. Žurko? Človek, ktorý chodí na detskom bicykli. Dobre. A Ľudka? Človek, ktorý chodí na korčuliach. Výborne. A Kajka? Chodíte každý, kto chodí po chodníku. Výborne. Teraz si skontrolujeme vašu odpoveď. Chodí každý, kto ide po chodníku. Aj ten, kto tlačí alebo ťahá sánky, detský košík, vozík pre invalidov alebo ručný vozík. Čo myslíte, po čom chodíme vonku? Tamarka? Výborne. Teraz si skontrolujem našu odpoveď. Po chodníku. Čo je nesprávne na tomto obrázku? Kajka? Že chlapec nejde po chodníku. Dobre, teraz si prečítame odpoveď. Ak je chodník na jednej strane ulice, chodíme po chodníku. Kto z chodcov na obrázku nedodržiava pravidlá? Alitka? Dievčatko so psom. Výborne, Tamáčka? Výborne, Marek? Ten chlapec s púlaptom s kapsou. A Lilika? Ten ľudia, čo nám robí. Výborne, teraz si prečítame vašu odpoveď. Chlapec so školskou taškou, skupina dievčat, ujo so novinami, dievčat so psom. Na ktorom z obrázku je správny spôsob prechádzania cez priechod? Dobre, teraz si to prečítame. Správna je možnosť C. Na cvik prechádzania cez cestu. Pôjdeme sa obliecť, dáme si na seba reflexné vesty, pásiky a presunieme sa pre areál školy. Teraz si ukážeme nácvik prechádzania cez prechod. Všetci máme reflexný pásik a reflexnú vestu. Pripomenieme si pravidlá, ako prechádzame cez prechod. Najprv sa pozrieme doľava, doprava a opäť sa pozrieme doľava. Teraz si ukážeme nácvik prechádzania cez cestu, keď máme svetelnú signalizáciu. Červený panáčik znamená stoj a zelený panáčik znamená chod. Tu vidíme semafor a teraz si to vyskúšame, ako prechádzame cez
svetelnú signálizáciu.